Čaute, v tomto videu by som chcel prezentovať bipod, ktorý používam na mojom krikete. V minulom videu som spomínal, že budem objednávať nové zakončenie nožičiek, nakoľko originál s tým bipodom vám prídu takéto konce, ktoré sú od spodu pogumované. Je to super, keď strieľate na nejakých hladkých povrchoch. Ja skôr strieľam v teréne, čiže za mňa tieto, ktoré som objednal teraz, sú lepšie pre moje využitie. Sú to tieto trne. Ono je to zložené z dvoch častí. To som sa tiež trošku sekol, lebo na nete to bolo uvádzané na tom balení ako set. Tak som myslel, že to bude ako spolu tieto dve časti, ktoré treba objednať zvlášť. Tak som myslel, že to bude setík, ale bolo to jednotlivo treba objednať. No, táto sranda, tento trň plus touto lyžinou. Toto stálo 43 €, táto časť. Vlastne dva kusy a dve nožičky. To 43 €. Myslel som, že to bude ako set, výhodné balenie, keď to objednám. Nebolo to tak. Tieto trne stáli 37 €. Sa takto nahodí do seba. Našrobuje sa to na bipod. A pokiaľ strieľate vonku, kde sú takéto podmienky, že blato, voda, listie, všetko, proste tráva, tak je to lepšie. To sa to krásne zaborí do zemi a zbraň je pekne zafixovaná a není problém strieľať. Nešmíka sa to. Tie originál gumené mi sa klzali. Keď som strieľal, tak mi to chodilo. Tieto bodce sa vlastne zabodnú do zeme, plus ešte tieto lyžinky sa krásne oprú a pekne to zafixuje zbraň. Tieto bipody ma vyšli 380 €. Je to aj s tou rýchlospojkou, ktorá je na druhej strane. Ukážeme si to, keď to mám už takto. Rýchlospojka sa takto odistí. Nebudem to zhádzovať, ale už sa to dá krásne zhodiť. Sa to priťahuje. Od spodu je táto páka, ktorá je na tento klop. Si môžete zbraň nakloniť podľa toho, v jakom ste teréne, keď tam je nerovnosť. Tuto si to doladíte z druhej strany zbrane, teda na vrchnej časti zbrane mám vodováhu, ktorá ukáže krásne, že zbraň je v rovine. Teraz to aj tak máme. Zhruba je tam rovinka. Takže za mňa super. Rozmýšľal som ešte nad atlasmi. Rozhodol som sa, viac sa mi páči bipod od tejto značky. Ešte si ukážeme, ako fungujú nožičky. To na takéto zuby, vysúvanie. Maximum. To vrátenie do pôvodnej polohy s jedným kliknutím. Čo ma jediné mrzí na týchto bipodoch je, že keď takto vysuniete nožičky, zaboríte sa do zeme a chcete si zbraň viacej prilíciť, teda pritlačiť ku ramenu a potiahnete zbraň ku sebe. A keď je bipod takto zapretý, ono to drží v zemi, tak sa vám to takto vyťahne von. Akože dosť často sa mi to stáva. Mohli tam dať nejakú poisku, ktorá by zabránila tomu, aby sa to vysúvalo, ona by sa následne odklopila a bipody by sa vrátili do pôvodnej polohy. Za mňa super. Jediná nevýhoda teda je
že tam nie je tá poistka, ktorá by zabranila nežiaducemu vysúvaniu nožičiek.